Čo poviete na tento kontrast v centre Viedne? Rolex, logo Piana a hneď vedľa trendové Labubu. No hneď vedľa Chopard. Ale tu je Labubu. Je to Labubu a prečo je taká virálna na TikToku? Tieto zvláštne príšerky sa stali populárnymi zberateľskými kúskami na internete, tak sa poďme pozrieť, o čo ide. Okrem toho, že je to naozaj gičový plíšáčik, je to postavička vytvorená hongkongským umelcom Singom Lungom pre sériu The Monsters. A inšpirovala sa severským folklórom, bola predstavená v roku 2015, to je 10 rokov dozadu. Boom prišiel až teraz, pretože širšiemu publiku sa dostala dostupnou vďaka čínskej spoločnosti Popmarkt, ktorá ju uviedla na trh v roku 2019 a skutočný boom nastal teraz, keď sa ukázalo, že Lisa z Blackpink tieto postavičky zbiera. No a odvtedy popularita Labubu prudko vzrástla, najmä v juhovýchodnej Ázii. Dopyt prevyšil ponuku, čo ešte viac zvýšilo jej hodnotu. Na TikToku sa objavilo množstvo obsahu o Labubu, najmä videá s lovou na rozbaľovanie, ktoré sa stali virálnymi. Predstav si, že si kúpiš kabelku Hermes za 1000 eur a potom na ňu pripneš chlpatú príšerku s plastovou tvárou a zubatým úsmevom. To je proste šialené, je to gičové, je to infantilné, ale vítaj vo svete Labubu a generácie Z. Tieto plyšové postavičky od čínskej značky Popmart sa stali fenoménom, generácia Z ich miluje, celebrity ako Rihanna, Dua Lipa ich nosia na svojich luxusných taškách a niektoré kusky sa predávajú za 1000 eur. Čo je za týmto šialenstvom? Nostalgia, túžba po individualite a konzistencii.